Takže ľudia, máme tu pálec 2 a až sa zotmelo, no. Tak ideme si zapnúť telku. Ideme pozerať, jo, ešte dobré. Ne. Toto. Nie? Ne. Cecka nie som. Pozerať dobre. Môj dom pomenujem Housing, že to vtipné video. Vtipa. Kde P? Ne. Vtipné. Deo. Tam sem emoji. Je. Tu. Do nekonečna. Dobre. Send. No. Vtipné video. Dobre. Tu mám ten názov. Hneď tuto hneď tuto vo výrivke setkáš, hej. Pozeráš sa na ten text. Je ti dobre. Čakaj, zapnem. Yes. Jo, to je dobre. Tak, telka nám ide. A neviem, kde, no ja sa jem vykakať. Kakam. Jo, to je pekný výhľad na domu. Svetielka, no. Budem asi používať skúter, potom si spalním auto. No, spalím si ohník. Počkaj, čo je toto? Neviem vôbec. A ten krpík. No yes. Taký grill master. Dáme na... S tomto budeme žiť na 1000, ak mi vyhelí poriadne ten dom. Počkaj, ja môžem ísť aj hore. Fakt. To som ešte nevedel. Kto to vedel, tak napíšte do komentárov. Lebo ja nie. Tu má spesť veľkú. Trezor. Mám otvorený, načo. Tu mám komp. Ja mám vonka. Čo máme v chladničke? Coca-Cola je sona. No a zmizla mi. No, stranil som ju. Tak, dobre, mám chladničku otvorenú, ak sa mi chladí dom. A sa jemu hriebať. Počúvajte, ja si tu budem spať a uvidíme sa ráno. Takže chcel by som vás ešte prerušiť, ale v Starske mám Edgara, ukážem vám. Pozrite sa. Mám Edgara. Yes. Ináč teraz som ho dostal. Hrám ho teraz, pokým bude ráno. Takže tak. Zatiaľ sa máte, ráno sa uvidí. Takže ľudia, vyspali sme sa do krásneho rána. Dobre. Dobré ráno. Tak. Aha, ideme teraz. Dáme sa pozrieť, čo je to za novinky. Tak dáme si. No, skúter. Hej. Opa. Ideme. Veľký prístavček. Tak asi 2 pridali. Ale dobre, mám tu prístavček, tak tam je môj domček. Dobre, sme na druhej strane. A chcem si zmeniť dom. Tak. Spolníme si také normálne auto už. Ešte tak vtipné video nebude, ale no, máme to tak vtipne urobené. Takže auto si dám. Aké je to? Dobre, idem. A ideme Katkou 55. Dobre, ideme. Jo. Aha, už sme v meste. Sa majú ako majú. Skoro som narazil na tento môj dobrý dom. Ale tak tiež takto bývam sme v meste. Ideme ho vytroliť poriadne. Čakaj, to je o nás, nie. Ak zamkneme auto. Idem do tvojho domu, baraku. To tvoj, joj, tá mačka. Ako sa dostane?
Budem zvoniť, hello, nejde zvonec. Ona má dieťa, tak ja radšej zdrhám. Môj ten sa tam čo plazí. Ja zdrhám. Proste nemám náladu. Nabúral som to, idem domov si zmeniť dom, tu nemám čo robiť. Čus, ten si leška tam. Som len prišiel pozrieť mesto. Halo, som vo vode s autom, halo. No, pekne som vycúval. Dobré auto, chválim ťa, trocha si sa vykúpal, pôjdem potom natankovať. Halo. Ono už chcelo ísť cez kopec. Tak dobre, by som išiel, no, keby som mal tereňák. Dobre, ideme. Počujete ten motor? Na plný plyn. Joj, nie do vody. Ja radšej to hodím semka. Toto bude moje parkovisko. A budem plávať tam, no. Takže budeme plávať, alebo takto pôjdem. Budem bežať. Aha, budem bežať. Dobre, tak ja budem bežať. Lebo počkaj, auto mi zostane. Počkaj, skúsim koňa spavnúť. Či by nešiel cez to. Auto zostal, mám koňa. Že by som s koňom chodil. Áno, to sa dá. Tak dobre, ja budem s koňom chodiť. Akože hej, kôň, ty si dobrý. Prostriedok na vodu. Dobre. Tak budem s koňom chodievať. Nič iné sa nedá povedať, že s koňom budem chodievať. Tak ja si ho tak kde zaparkujem. Treba semka, takto. A budeš mi tu stať. Auto tam stojí. Tak dom. Grill mi horí, to som aj zasa zabudol. Môžem zmeniť. No tak čo dáme za dom? Klasický domček dáme. Klasiku. Kde je taký, no? Dáme takýto. Juj. Hej, mi sa zrútilo celé štúdio. Tak idem od znova. Dajte mi chvíľku, lebo to by bolo dlho. Takže ľudia, už som to spravil, no podobá sa to trocha. No ináč toto som dal aj toto, som pýtal. Tak to.